Ahoj Marek, to som zase ja, Milan Lenčeš. Dúfam, že si na mňa medzičasom nezabudol. Ale ak hej, tak ti trochu oživím pamäť. Najprv mi však dovol ešte jednu stručnú myšlienku na začiatok a potom už pôjdeme priamo k veci. Určite je aj Nitra zvedavá. Marek, ja viem, že tebe toto celé musí pripadať ako jeden veľmi zlý sen. A nočná mora, z ktorej sa ti nedarí strhnúť sa. Vždy, keď to skúsiš, tak ťa vtiahne ešte hlbšie do deja a ešte viac zatlačí na tvoju bez tak slaboduchú podstatu. Ale vec, že nie je to žiadna nočná mora. Marek, to je len pravda o tebe. To je odpočet tvojej primátorskej činnosti. To je tvoj odkaz, ktorý si vril do srdca nášho krásneho mesta. Marek, tvoja Pandorina skrinka sa ešte len začala pootvárať a na teba sa to už teraz valí z každej možnej aj nemožnej strany. Nuž, kto chce kam, pomôžme mu tam. No poďme už k téme tejto tretej časti. Poďme si povedať pravdu o dotáciách od mesta, ktoré FC Nitra AS mala každý rok získať na výchovu mládeže. Jedná sa o 110 000 eur ročne na športovú činnosť. Pre férovosť hry, Marek, sa budem venovať iba obdobiu od roku 2021, kedy som prišiel do štruktúry FC Nitra, až po súčasnosť, kedy sa mi podarilo prekaziť tvoj diabolský plán likvidácie najstaršieho profesionálneho športového klubu na Slovensku. Keď som teda v FC Nitra začínal na pozícii PR manažéra, bolo nám z tvojich úst neustále opakované, že na dotácie pre prácu s mládežou zo zákona nárok nemáme. Vraj sme nezdokladovali dotáciu na športovú činnosť. Ale už deti v škôlke učia, že klamať sa nemá. No nie všetci sme sa to v škôlke dokázali naučiť. Však, Marek. Keď sa ale začne klamať vo svete dospelých, tak tie konzekvencie sú úplne iné. Ako keď malé dieťa použije nejaké nevinné klamstvo, aby dostalo o cukrík či perník naviac. Obzvlášť, keď sa týka takých klamstiev, chytia právnici, prípadne OČTK, ktoré postupne rozpletajú nekalú činnosť, možno aj nejakej organizovanej skupiny. Zdá sa ti to povedomé, Marek? Vieš, v tvojom prípade sa však jedná o veľmi nepodarenú a nešikovnú organizovanú skupinku. Keďže si s tvojou organizovanou skupinkou vyčaroval nevednú odkiaľ fiktívnu dlžobu FC Nitra voči Nitrianskej investičnej vo výške 279 000 eur, tak si nevedomky spustil hĺbkové finančné analýzy nielen tejto konkrétnej vyčarovanej dlžoby. Naši právnici zistili, že celú dobu si klamal a zavádzal štatutárov a akcionárov FC Nitra AS tým, že si zablokoval každú žiadosť o dotáciu na športovú činnosť hneď na začiatku schvaľovacieho procesu zákerným, diabolským tvrdením, že FC Nitra v danom čase nemala nárok na predmetnú dotáciu, pretože, ako som už spomínal, vraj sme nezdokladovali dotáciu na športovú činnosť. Tak sme si vyhrnuli rukávy a pustili sme sa do práce. A hádaj, aký je výsledok. Tu je dôkaz, Marek, nech sa páči. Odbor školstva, mládeže a športu na tvojom úrade nám na základe zákona o slobodnom prístupe k informáciám odpísal, že počas dotknutého obdobia 4 rokov deti z FC Nitra žiadnu dotáciu z mestského rozpočtu, na ktorú mali nárok, nedostali. Marek, takto si ty predstavuješ podporu detí a mládežníckeho športu od mesta? Alebo ti smrdia konkrétne iba deti z FC Nitra? Čo ti tie deti spravili, Marek, že sa k ním tak chrapúnsky správaš? Predpokladám, že ste sa ty a tvoji komplici spoliehali na to, že FC Nitra neprežije a konkurs bude úspešný. Ale zmýlili ste sa, lebo ste len nepodarená, nešikovná, organizovaná skupinka. S tvojím komplicom Marekom D. ste chceli týmto podvodným návrhom na konkurs zabiť 2 muchy jednou ranou. A to konkurzom FC Nitra utopiť chýbajúcich minimálne 279 000 eur v Nitrianskej investičnej. Dnes už však vieme, že im chýba 460 000 a pripraviť tak pôdu pre tebou protežované kluby ČFK a AC Nitra, ktoré si na náš štadión už v predstihu stihlo aj nasťahovať.
Deti z ČFK AC Nitra ti zjavne nesmrdia a môj tým zisťuje, čím ťa istý pán Benčík a istý pán Straňák držia za ty vieš za čo. Keďže si vložil svoj osud do ich rúk. Možno by Nitrančanov zaujímalo, kto ti financoval kampaň na primátora mesta. Ja môžem s istotou povedať, že FC Nitra to nebola. Ale nepredbiehajme, všetko má svoj čas. Informácie o tebe mi totižto už prichádzajú tak povediať same. Ale späť k dotáciám. Do dnešného dňa nám neboli od mesta vyplatené predmetné dotácie na podporu rozvoja mládežníckeho športu za posledné 4 roky vo výške 440 000 eur. Už netreba sa preto čudovať, že nastal strmý pád našej Nitričky. A kto je za tento stav zodpovedný? Budem férový, Marek. Všetci. Štatutári, ktorí si nezistili právny stav tvojho zavádzania a nechali sa tebou balamutiť. A taktiež ty, Marek, hlavne ty, že si so svojimi komplicmi zosnoval tento nepodarený, dnes už skrachovaný diabolský plán likvidácie FC Nitra, blokovaním športových dotácií na deti a falšovaním dokladov, ktoré ste spolu s tvojimi komplicmi, Marekom D. a Ferom R. použili ako podvodný návrh na začatie konkurzného konania voči FC Nitra AS. Ale dnes už vieme, že ste neúspeli. A FC Nitra teraz vstane z popola a vyletí k futbalovým nebesiam, pretože to dlžíme hlavne tým deťom. Marek, nezabúdaj, že ja nie som tvojim nepriateľom. Ja som iba posol pravdy o tebe. A čím skôr sa doznáš ku všetkému, tým benevolentnejší prístup možno preukážu aj OČTK. Ale neviem ti povedať, či ti niekedy odpustia tie deti, ktorým si možno zničil ich celoživotný sen, ich štart do úspešnej športovej kariéry. Koľko športových nádejí si takto dopredu zarezal ako taký kat. Vidíme sa pri ďalšej časti.